Zdravím vás, moje meno je Mária Kotusová. Vítam vás pri ďalšom videu zo série Ťažké situácie s deťmi, ako sme ich riešili u nás doma a ich prepojením na detskú vývinovú psychológiu s dôrazom na vzťahovú väzbu. Toto video bude opäť na tému čo s tým, keď dieťa hovorí nie a dokonca ani primikací tanec, o ktorom som vám hovorila vo videu predtým, nepomáha. Totižto, čo sa stalo? Mali sme obed, išli sme jesť polievku, ale moja dcerka ju vehementne odmietala rôznymi gestami typu a typu a rôznymi inými kňuracími gestami, ktoré nás rodičov väčšinou privádzajú na hranu. Doplňte si, čoho chcete. A skúšala som spomínaný primikací tanec, to jest približiť sa ku nej, nadviazať očný kontakt, získať nejaký ten súhlas, nejaký ten úsmev, čo sa podarilo, ale pokiaľ som chcela pokračovať a ponúkať polievku, tak sa vrátila ona reakcia. Polievku jedla aj deň predtým, takže som tušila, že polievkou to nebude. Čo teda teraz? Takže nádych, výdych a rozmýšľam, čo sa vlastne deje. Tak v ten deň bola moja dcerka v klubíku, kam chodí veľmi rada a zažíva tam rôzne situácie, ktoré sú pre ňu často frustrujúce. Je to citlivé dieťa, takže aj situácie, ktoré bežné deti nejako sa ich ani nedotknú, tak pre ňu u nej to vyvolá alarm a veľmi väčšiu reakciu emocionálnu. A teda ja som si myslela, že som to celkom dobre nastavila. Keď prišla, privítala som ju, pomojkali sme sa, aj sme sa trošku pošantili a už som mala taký pocit, že je to také usadnuté, že táto reakcia pri jedle mi naznačila, že ešte nie teda. A že sú tam ešte nejaké emócie, ktoré buď potrebujú von, a samozrejme, že potrebujú von, a že sú tam takisto, že ešte to nie je v poriadku. A čo potrebujem je teda prehlbiť vzťah a zdôrazniť tú našu spoločnú blízkosť, že už je doma. Takže v duchu toho, že som sa ja ako rodič rozhodla, že naozaj potrebujem, aby tú polievku zjedla, alebo aspoň nejakú relevantnú časť, tak som sa rozhodla ísť na to tak, ako ma práve napadlo, a to je zdôrazniť to, že je naša dcerka a že je nám podobná, že sme rovnakí. V Neufeldovskej teórii existuje 6 spôsobov, ako si byť s deťmi blízky, respektíve 6 úrovní tej blízkosti, ktoré deti postupne dosahujú. A ja som zvolila teda tieto dve, ktoré vám opíšem, a do linku pod videjkom vám dám link na článok, kde si o tom môžete prečítať viac. A teda, čo som spravila potom, ako som sa predýchala, bolo, že som sa ho pýtala: dieťa moje, ty si moje dieťa, a že máme rovnaké vlasy. Však, tak som jej dala vlasy k vlasom, máme ich naozaj rovnaké. Takže to už si vy musíte nejako prispôsobiť. Samozrejme, ak by ste niečo podobné chceli použiť alebo zhodnotili, že to je to, čo vaše dieťa potrebuje. A máme rovnaké nosy. A takto som pokračovala, pridal sa aj manžel, že majú rovnaké oči a bradu a celkovo sme ju uistili, že teda sme rodina a že tu sme všetci spolu a že teraz spolu babáme a teda si dáme tú polievku. A ona s tým všetkým tak akože celkom dobre na to naskočila, na čo nesúhlasila, a naozaj polievku potom bez problémov zjedla.
Takže niekedy deti naozaj potrebujú prehlbiť to puto a obnoviť si s nami blízkosť. To už je na nás rodičoch, aby sme vycítili, že čo naše dieťa práve potrebuje, ale verím, že je to dobrá inšpirácia pre vás. Ak máte nejaké špecifické situácie so svojimi deťmi, ktoré by ste potrebovali prebrať, kľudne sa mi ozvite, kontakt na mňa nájdete na mojom Facebooku, nájdete ma tam ako Mária Kotusová, alebo na našej stránke akademianatura.sk, link na ňu nájdete pod videom. Takže ďakujem pekne za pozretie a vidíme sa čoskoro. Dovidenia.